Takže vítam vás pri mojom vianočnom make-upe a bude to vlastne líčenie na Vianoce a dúfam, že sa vám bude páčiť. Takže ako prvé nanesieme hydratačný krém, ktorý je od Damany a veľmi dobre hydratuje pleť. Ako ďalšie nanesieme BB cream. Tento pre zmiešanú a problematickú pleť. Ďalšie použijeme tento korektor od Match Perfection od Rimmelu. Ďalej to všetko zapúdrujeme týmto púdrom od Essence, odtieni 04. Zapúdrujeme vlastne celú tvár. Ďalej budeme pokračovať očami, na ktoré naniesiem očné tiene. Neviem, aké sú značky, pretože ich už mám dosť dlho a mám ich od mojej kamarátky. Takže začneme našať týmto štiecom a je veľmi dobrý a úplne taký jemný. Tiene budeme nanášať od tadiaľ a budeme ich pomaly stmavšovať. Takže najprv nanesieme biely tieň. Tento. Ďalej budeme pokračovať touto farbou. Je to taká nejaká žlto-krémová farba. A nanesieme ju sem niekde. Najprv si to tam dáme na to viečko a potom to tak ako keby rozblendíme. Potom budeme pokračovať tmavšou hnedou. A tu vlastne dáme tuna aj do záhybu oka, aby sa nám oko opticky zväčšilo. A vlastne je on o trochu tmavšia ako táto, ale umožní nám krajší prechod k tejto, ktorú použijeme na koniec. A nakoniec vlastne dáme tento tmavo-hnedý, ktorý nám oko veľmi pekne zvýrazní. To isté spravíme aj s druhým okom. Oči zakončíme riasenkou a ja použijem túto od Oriflameu, pretože nelepí veľmi riasy a krásne ich predĺži. Tento vianočný make-up zakončíme ešte rúžom od Avonu, ktorý je síce takýto fialový, ale ja ho použijem vlastne tak, že si ho dám na ruku a potom ho vlastne prstom dám na pery. A keďže na Vianoce sa hodia lesklé pery, tak dáme ešte tento od Rimmelu. Je to vlastne lesk na pery. Takto nejak vyzerá konečný make-up a dúfam, že sa vám video páčilo. A ak áno, určite dajte like alebo mi napíšte do komentára, čo by ste v ňom zmenili. A môžete mi dať aj odber, budem veľmi rada. Takže čaute!